Rekonštrukcie domov sociálnych služieb v zriaďovateľskej pôsobnosti kraja pokračujú. Medzi nimi je i domov sociálnych služieb TAU v Turí. Vďaka prostriedkom z fondov Európskej únie vo výške viac ako 1,16 milióna eur sa od minulého roku pracuje na jeho nadstavbe. Vzniknú tak nové priestory pre klientov a vyrieši sa problém so zatekaním striech. Osadili sa okná, vybudovali nové výťahy. Výsledkom rekonštrukcie bude aj zateplenie budovy či zariadenie novým nábytkom. V zariadení v súčasnosti našlo domov 89 klientov. Vďaka rekonštrukcii sa tak zo 4-lôžkových a 5-lôžkových izieb prerozdelia do komfortnejších dvojlôžkových. Zároveň sa zvýši kapacita zariadenia. Rozširujeme služby na špecializované zariadenie, ktoré bude mať 16 lôžok. A rozširujeme služby o zariadenie podporovaného bývania, to bude navýšenie kapacity zariadenia sociálnych služieb o 6 lôžok. Chceme tým poskytnúť vlastne klientom väčšiu sebestačnosť, chceme im dať takú víziu do budúcna, aby sa naučili viac úkonov sebaobsluhy. Napriek viacerým obmedzeniam a nepohode, ktoré prináša realizácia projektu v plnej prevádzke, nie je ohrozený jeho chod. Koniec tohto roka by už klienti a zamestnanci mohli osláviť v nových priestoroch. V roku 2012 pokračujú stavebné práce z eurofondov aj v ďalších zariadeniach sociálnych služieb kraja, a to v Novoti, Likavke, Oščadnici, Tvrdošíne a v Liptovskom Hrádku.